Obyčajné Vianoce. Čaute ľudia. Zdravia Šelbinkač a toto je Šelbinka. A dneska sú Vianoce. Toto sú obyčajné prechádzky so Šelbinkou. Po všade a všade. Poď. Šelbinka je mixovaný Yorkshire a Jack Russell a je veľmi pekná. Keď bola menšia, tu mala Mickey Mouse na tele. No, ako keby som teraz u babky a ako som hovoril, Šelbinka je mix. Ona je niečo Jack Russell a niečo Yorkshire a uši má jak čivava. Ale nie je nervná jak čivava. Veľmi sa ťahá. Pravidlo Šelbiny. Veľmi sa ťahá. Pokyny vie len sadni a niekedy vie poslúchnuť aj lahni, ale to skôr druhý pes Richino vie lahni. Tak toto bolo video o Šelbinke. Čaute.